Nikdy netvrdili, že Zem je rovná, jedine more je rovné. Zem je kopcovitá, hornátá, občas rovná, keby bola rovná, tak by nemohol byť dodržaný kolobeh vody gulatý. Ak náhodou neviete, tak na rovnej Zemi to nejde, lebo voda vždy ide z kopcov dole až do rovného mora naopak. To nejde ani na rovine a bazén, prečo je voda rovná pre neznalých gulatých? Voda má rôzne skupenstvá. Parala, tekutina, kvapka, voda je gulatá, keď je uzavretá v gule, a keď je kvapka vo vzduchu, keď je na pevnom podklade, tak je polgule. Keď kvapky sa spoja, snažia sa vždy vytvoriť rovinu v mori, keď nenatrafia na prekážku. Keď natrafila na prekážku, tak sa dajú do roviny a práve svetelné hodiny, hoci kde na Zemi, a najlepšie, keď je niekde rovina. A ako slnkom obehuje nad kopulou, to vám pracne vysvetľovať nebudem. Pozrite si pražský orloj, tam máte Zem zrezanú a položenú na steru, a slnko reálne obieha nad vodnou kopulou našej. Píze Zeme je ako zväčšovacie sklo, a tá voda pod slnkom robí normálne deň a noc, polárne veci. Keby ste chceli, tak si to nájdete na internete, ako to reálne v skutočnosti funguje, keď slnko reálne krúži nad zemskou vodnou oblohou. Aj v Biblii sa píše, že Boh oddelil vody od vôd, a že Zem je stredobodom vesmíru a vesmír sa točí okolo severky, ktorá je statická tiež.